Čaute ľudia, máme tu špeciál za 250 odberov a môžeme začať meteoritom. Takže kolega podrží a zahoď to tam. Za mňa super. Môžeme prejsť Dumbo Mini. To už bude šupa. Ako dobrá ozvena. Môžeme dať Scream Voz. To bude zaujímavé. Snad to nebude letieť na nás. Dáme takto. Tak, to bolo fajná ozvena. Teraz môže vyberať kolega. Vyber. To je Dumbum Salute Mine. Nevadí, on bude fungovať. Dáme tuto. Takto od nás. To fajne zapráska. Fajne. Teraz vyberiem ja, dáme fontánku. Tu môžeme dať kúsok, ktorý má 2 gramy. Bordo si upraceme. Za mňa pekná. Teraz môžeš zase ty niečo vybrať. Dumbum Explosible, zahodíš tam. A zlyhal. Takže k tomu nepôjdeme teraz. Takže vyberiem Jakub Berček. 70 ranový. Dáme to tu fajne. Strašne dunivý efekt to má. Máš zase vybrať. Dáme Dumbo Mini. Zahod. Strašne dunivý. Teraz dáme... Toto je homemade, toto je normálna tomahawka, takže dáme tomahawku najskôr. Tá bude slabšie, predpokladám. Pekný efekt. Teraz ide toto. Je tu náboj zo single shota nabitý, takže dáme možno troška od nás. Tak, tá bola pekná. A to je všetko a čau čau.